pan para Molnés. Veľmi stručne, súd neuznal dôvody na vzatie do väzby, prepustil oboch zadržaných zo zadržania s tým, že v najbližších dňoch bude rozhodovať aj najvyšší súd. Ten termín, pokiaľ si pamätáme, 28.6. myslím, že 14.00 je určená miestnosť, takže musíme sa aj my pripraviť zodpovedne na toto verejné zasadnutie. Takže dneska len toľko a musíme sa oboznámiť s dôvodmi tohto rozhodnutia, samozrejme veľmi komplikované a potom Domov pravdepodobne so mňou, takže s kolegami si to zadelíme tak, aby tu neostali vysieť. Takže pekný večer. Dovidenia. A ako to, možno aj vy, keby ste povedali, ako to prijali, alebo ako to hodnotujete? Áno. Nebude sa nám tomu vyjadrovať, kolega sa vyjadril. Po rozhodnutí najvyššieho súdu dáme krátke stanovisko. Prokurátor v podstate podal sťažnosť voči rozhodnutiu, takže nebudeme to komentovať žiadnym spôsobom teraz. Mm-hmm.